Takže ahojte všetci, zdraví vás Bladom 2005 pri ďalšom videu a dneska to bude podpora na Starlooka.sk, lebo je to môj kamarád a potreboval by pár odberov, lebo je začiatočník, má zatiaľ 3 odbery. Má tu už 4 videá a veľmi sa poteší, ak ho budete odoberať. Budú s ním aj livestreamy, aj videá. Natáča veľmi rád, aj hráva veľmi rád Geometry Dash. Nie, že by v tom bol nejaký profík, dokonca aj v tom horší než ja. A vlastne môžete si pozrieť jeho videá. Keby ste chceli, tak aj môžem natáčať Geometry Dash. To všetko záleží na vás. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá so mňou a ako so Starlookom. Takže Starlookom má zatiaľ 3 odbery a so mňou to vyzerá, že 30 odberov. Veľmi budem rád, ak dosiahneme za týmto číslom ešte tú nulu, aby sme boli vyrovnaní. Práve preto točím aj toto video. Tento link budete mať v popise na túto vecičku s tými odbermi. Určite potom nezabudnite rozdrtiť tlačítko subscribe. Aj u mňa samozrejme to môžete rozdrtiť. O to nejde a vlastne poďme sa pozrieť na Starlooka podrobnejšie. Takže Starlooko má takéto logo. Je to chalan vo veku zhruba mňa, to znamená, že medzi 11 a 12 rokov. Sme spolužiaci a poznáme sa skoro od škôlky. No vlastne áno, poznáme sa od škôlky. Keďže jeho kanál iba začína, nečudujte sa, že má 3 odbery. A vlastne k tomuto videu už viac niečo povedať. Určite nás môžete olajkovať a oodberovať. My budeme veľmi radi. A teda to by bolo z tohto videa všetko. A samozrejme, že nezabudnite sa pozrieť aj na môj kanál, ktorý bude tiež v popise. Vlastne ten už je v popise automaticky. Takže teda nezabudnite dať ten like, ten odber aj Lukášovi a čus.